Hosanna. Nie je to len radostné zvolanie, toto slovičko pomenúva aj jednu zaujímavú akciu v Košiciach. Viac sa už dozviete prostredníctvom našej kamery. 4. celoslovenský kongres mladých s názvom Hosanna sa odohral v košickej športovej hale. Hlavným organizátorom podujatia je občianske združenie Priateľ a komunita Ján Krstiteľ. Aktivity s mladými sú veľmi potrebné a že takáto akcia ako kongres mladých alebo koncert s mladými a pre mladých je akoby takým stredovým centrálnym zameraním komunity, ktorá chce osloviť novými prostriedkami a novými formami. Náplňou programu bola najmä chvála Pána Ježiša. Okrem dynamických a radostných spevov boli pripravené tvorivé dielne, tanec, hudba, spev alebo futbal. Ide vlastne o to stretnúť sa spolu, zdieľať svoje životy, zdieľať svoje priateľstvo a byť naplnený novou radosťou, ktorá vlastne sa tu dá zakúsiť skrze modlitby, chvál, skrze animácie. Cieľom kongresu je postaviť do stredu života mladých ľudí Ježiša, Pána pánov a kráľa kráľov. Máme veľkú radosť, že na takom stretnutí, ako je kongres Hosanna, môžeme privítať už pravidelne aj hostí zo zahraničia. Boli medzi nami Poliaci, Taliani, Mexičania. Tento rok prišla návšteva z Talianska. Člen Oáza Camparmo mal pre svojich priateľov pripravenú prednášku. Všetci prítomní boli atmosférou nadšení. Tie chvály sú veľmi také živé, že som také nezažila. Chcela som tu si doplniť radosť, priateľstvo, spoločenstvo a radosť. Veľa radosti a sily. Program ukončil večerný koncert chvál a modlitieb za mladých.